Ahojte, dnes vám moje ponuke predstavím keksiky a najprv sa predstavím, volám sa Janka. Začneme s malým balením, to 300 gramové je Rafaelo. Rafaelo 300 gramov, každé zvlášť zabalanie celofáne, vhodný darček meninám, narodinám, alebo keď príde ku vám návšteva, vám je to vhodné, to vyzerá. Ďalšej mojej ponuke sú srdiečka polomáčané v mliečnej čokoláde 300 gramové a musím povedať, že sú bezlepkové. Tieto sú bezlepkové. Tak to vyzerá malé vedierko. Ďalšou takou novinkou sú sušienky citronové náplne. Sušienky citronovou náplne sú 320 gramové. A je v nich 16 kusov. Každý kúsok je z nich zabalený zvlášť v celofáne. Potom sú tu takéto tyčinky pomáčané v kokose. Tie sú 300, okolo 340 gramov a 20 kusov je ich vnútri. Zabalený každý kúsok je v celofáne. Sú to sušienky polomáčané, 432 gramov, majú také kukavičky a 12 kusov je vnútri. Oplátky s arašidami máčané, 450 gramov a 18 kusov je vnútri. Každý kúsok je zvlášť zabalený, celofáne, je to malá škatulka. V mojej ďalšej ponuke mám keksiky, vyzerajú ako tatránky. 600 gramové, arašidami a bočné sú máčané. Tu sú bočné máčané. 600 gramov a 24 kusov je vnútri. Také už teraz väčšie balenie. Ďalej mám tu, ako vyzerajú ako Milka. To som nazvala Milka mliečne čokoláde polomáčané, 600 gramové. A jedných vnútri je 24 kusov. Pusinky s brusnicami. Tak to vyzerá vedierko. 725 gramov je. Pusinky takto vyzerajú. Toto dobré vedierka sú dobré preto, keď otvorí sa, nevysknú tak, nenablhnú a stále sú chrumkavé a svieže. Takže keď niekto príde ku vám nejaká návšteva, je dobré zase otvoríte, zatvoríte, tak preto tieto vedierka sú veľmi výborné, sú veľmi dobré, chválim to. A potom tu máme čie balenie, majdalenky. Majdalenka je 900 gramová. Tiež také kokosové sú plnené, veľmi chutné. Takto vyzerá vedierko. Veľmi sú výborné tieto. Ďalej tu mám kolieska plnené s lieskovými a orechovou náplňou. Vyzerajú takto. Je to už kilové. Toto je už vedierko kilové balenie. Takto vyzerajú. Perničky plnené so slivkovým lekvárom. Veľmi chutné, je to tiež kilové už vedierko. Sú výborné. Veľmi chutné a takéto perničky. Aj pre deti, keď mať otvoriť, zatvoriť. Veľmi sú dobré. Majú radi ľudia. Ďalej tu mám piškoty vo višni. Plnené s višňovou náplňou, sú 1 kg. Takto vyzerajú. Ďalej tu mám kakaové venčeky. Tieto sú tiež 900 gramové. Tieto sú 900 gramové kakaové venčeky. Veľmi chutné. Takto
vyzerajú. No a potom tu mám aj z makovky. Proste tu vyzerajú tie makovky, sú 550 gramové. Tieto makovky sú 550 gramové a tiež je dobre, keď sú to vo vedierku. V sáčku, keď sú, tak počase oni tak zmeknú, nie sú tak pravidelne tak chrumkavé. A keď príde návšteva, položíte na ten stôl, na misku a oni sú chrumkavé. Stále vydržia byť chrumkavé. Dobre je to zatvoriť to vedierko, pritlačiť a tak skladovať. A oni sú výborné a stále sú chrumkavé. Veľmi ľudia chvália, že takto sú vyrábajú ich, takže vo vedierku. Tak som rada. No a potom tu mám ešte ovsenky, ale už menej, lebo ja som ich už pojedla. Takže tie sú v kilovom balení. Veľmi chutné tieto ovsenky, ja ich mám rada, preto už som na dne, mám ich. Tak som rada, že mne chutia velice. Tak som spokojná s nimi. Dúfam, že ste vy budete spokojní s mojou ponukou. Ak máte záujem, môžete mi napísať na Facebook Jankin obchodík alebo ma nájdete www.jankashop.sk. Predávam tieto veci v mojom shope, shoppingu cukríkovom, tam ma nájdete. Tak som rada. Ahojte, keď sa vám páčila táto ponuka, dajte mi vedieť, dajte mi like. Budem rada. Ahojte.